Tento program obsahuje audiokomentár. Nebolo to veľmi dávno. Bola raz jedna malá, maľulinká dedinka. A v tej dedinke si vám žili dvaja duchovní kmotrovia. Adam Krt a Adam Trnka. Žili si ľaľa, neponosovali sa. Aha, Eva Krtová, Adamova milujúca žena. A ľaľa, pravoverná žena Trnkova, tiež Eva. Dočista všetci duchovní kmotrovia. Lenže odteraz sa idú hnevať. Prečo? Prečo? Krtová koza dávnejšie spásavala Trnkovie záhradu. No, pozrite len, pozrite. Ale hlavne to zavinil istý kohút. Hen z Trnkovie dvora. Veru, hej. Chodieva ku Krtovým sliepkam a netreba ho tam. Či Krtovej kohút nemá byť pánom na svojom smetisku? A Trnkovie si má dvoriť na dvoch, ako sa mu zachce? Fíha, strach pozrieť. Nie to ešte pomyslieť. Márne hľadá. Nevie veru Eva Trnková, že jej kohút má svoj chvost už fuč. Veru fuč. Beda, veru, prebeda. A pán Boh ti daj dobrú chuť. Pán Boh uslíš. Starký môj, No. daj pozor na kapce, aby si ich nepotratil. Nie. Adam, na cukor, na kávu, na med, brinzu, na pôpor, papriku, sviečky a olej nezabudni.
A nechže sa ti hrnčeky nepobijú. Nezabudnem, starka, na nič, ani na mak. Nezabudneš, horký, že nezabudneš. Najtiaž ti troška obliznúť. Ešte keby som tak ja šla s tebou, nerečiem. Nerečieš. Prosím ťa. Nerečieš. Šla. Obidvaja budeme krky lámať v tom stisku. No. No, vezmi kapce a choď si ich predávať, keď sa ti to žiada. A ja zostanem doma na pokoj. Starý. Starý. Peniaze vieš, kde sú ti skryté? 50. Hej. No počkaj, tu máš. Ale to ti hovorím, nie, že mi budeš nezunúvať krčmárov. No, s pánom Bohom. S Bohom. Nože púšť. Ja, bodajte. S pánom Bohom. A že mi triezvy prídeš z jarmoku. Ach, to nemyslíte. Náš Adam Krca na jarmok v Mrhanove veru nemusí ponáhľať. I keď už z Adamoviec všetci jarmočníci odišli, nemusí sa veru báť. Uvidíte len, čo kapce pod kostolnou bránou rozloží. Ani na obed nezazvonia, všetko ženy rozchytajú. Kupujte ženičky, pozrite, aj do kostola, aj na rohu. No kam prežije, to vydrží. Za Dverinské, no len poďte, po jednom, ale netrhať. Starka netrhať, po jednom na všetkých sa ujde. A pozrite, toto vidí, pozri, čo to za podrážka. Aha, náš Dverinské. Tak sa ti bude v tom drobčiť suseda jedna radosť. No len skús. No, tak je v nej dobrá. A dupy, to jo. Ešte raz, nože. Hej, hop. Vidíš, nevesta. Hej, a to všetko stačí. Všetko vypredalvo. Hej, vidíš moja. No, môžete im ženičky kozitoj. Len si chodte. Tak. Hej, 40 rímskych šajen. Ako to ľahko na tie šajny ráta. 50 v kanistre, to je 125. A ostatné, tak to je spolu 165 rímskych šajen. To by sa mi aj zdala. Nože sa ukáž. Hej, tá má hvízda. O to malá starosť. To hovedo iba teraz váľa zuby. Lebo je ešte mladé. Kúpte si ho, dojka chýrna. Hej, moja žena banuje za ňou, ale čo robí? No. A čo vaše poctivé meno? Šmálov. Píšem sa Martin Šmálov. Tuto, hej, z Pitvorníka. Ani by som nepredával, ale idem dievku vydávať. Ja viete, že k tomu to i to treba. Nože nekop. No. Tak. No, povedzte, ale razom, čo pýtate za tú kravičku? 60 rímskych. 60? A bez čoho?
Bez mešca. Dám 40. A verte, i tak je preplatená. Ešte keby nie ten zub, ale ten hvizdák. Práve ten hvizdák je drahý. Po ňom poznáte, hovedo je mladé, je dobré. Otcu materi je hodná 70. Ale že som utisnutý a vy, hodný, dobrý človek, dávam ju za 50. Nie. Nuž ako povedám. Dajte ju za 42 a koniec veci. To nemôžem, švagre môj, uznajte. Čo by mi žena povedala? A mne? A mne? Čo by povedala, keby som za také nič toľký peniaz vysypal? Dobrého mnoho nebýva. Krávka nie je veľká, ale dobrá dojka. Dám 47. Ale viac ani babky, čo by hneď dukáty z mierky padali. Dáte 49, lacne sa nemôžem. Ešte spúste dáčo. Ak bych nohavice. Hýbajte. Nepustím ani haliera. Nohavice. Čo sa mi dievka hneď nevydá. A chce, nech sedí doma. Nemusí to byť tak húbkom. Počkať. Hej, gazda! Počujte. Čo pýtate za tú kravičku? 49, ale toto je prvší kupec. Prvší je ten, to dá viac. Dám 48. Nestarajte sa do nás a choďte svojou cestou. Pane, máte na svojom bydle 40 grajciarov, nie je to toľko rímskych. Ja, že nemám. Ach, tu máte. Dám 49. Ja som prvší. Vy musíte dať. Tu máte vašich 49. Tu máte, nech vás Pán Boh požená. Dobre zaplatí. Krčmár, dajme. Krčmár. Nože ešte polku. No. Len či som dobre kúpil. Lebo ak nie, teda mi. Lebo ja mám ženu. Remeň. Ej, sváčku moje vysku, že mi vy mňa budete do smrti spomínať. Ale len v dobrom. Takej kravičky ste nemali ešte, ani jej mať v živote nebudete. Keď je tak, nech je tak. Krčmár. Prosím. Zaplatím. 2 rínske. 2 rímske? Už vedie to viac, ako ja zarobím myhlov za celý deň. Treba mi ju zmeniť. Desať, 20, 30, 49. Šmálo. Tu máte pekne poukladané. Tu ešte prichodí 29 rímskych a 40 grajciarov. Aký? Už takých, čo sem chýbajú. Ale veď ich je 49. Rátajte. To nesúhlasím. Peruta, nemajte ma za blázna. Vyčítajte ešte 29 rímskych a 40 grajciarov. 40 grajciarov? 40 grajciarov? No švagre, veď 40 grajciarov je jeden rímsky. Vy teda odo mňa pýtate ešte 30 rímskych. Hej, ja pýtam len 29 rímskych a 40 grajciarov. Do rímskeho ide 100 grajciarov a nie 40. A ide 40. To išlo za krča kráľa, duša drahá, keď sa krížik vyrátalo a strachy čepce nosili. A kým ľudia boli statočnými a nie šmálmi. Čujete ho? Čujete ho? Už ale povedzte mi, kto ráta teraz na šajny? Len sprostí ľudia, čo nemajú všetkých doma. Už vy chcete byť hlupákom.
Ak nie, vyčítaj mi mojich 49 rýb, dušička drahá, a pôjdem s pánom Bohom. Veď je to boha prázdny svet. Keď ja predávam kapce na šajny, kupujú ako med. Ale keď chce mi kravu tak kúpiť, zahudú mi, že to len sprostáci robia. Nuž, či tak budeme žiť? Hej, nuž, či tak? Rom stviel do matere romovský. Aj s takým svetom. Antikrista s takým svetom mizerným. Uhni sa, však ja vám ešte ukážem vášho Ansiáša. Bože, Bože, čo mi povie Eva, tá moja dobrá žena statočná? Koľko sa neborka natrápila, kým zhonobila tú 50-ku. Jo, 50-ka. A ja som ju tak nemilo Bohu zmenil. Ako jej ukážem toľkú hrbu červencov. Dajte mi za 6 krajcerov poctu. Joj, a čo mi povie, keď sa dozvie, že som 2 rímske udarmonil? Joj, viem, že mi dá celý týždeň slanú vodu chlípať. To nie len tak. Čo je? Čo je? Aj s takými šustrami. Aj s takými šustrami. Až šustrami. Za čo máte toto srdiečko? Za groše. Za 2. Hej, dám 2. Dobre, dám 2. Ale akože by mohla Eva zvedieť, koľko som mi. Veď nevie, koľko som za kapce dostal. Varí len nie je veštica, alebo jasnovidula. Zvie či nezvie? Horký tam nezvie. Ona mi to na očiach vyčíta. To nie je len tak. Oj, zvie, ona zvie, veru zvie. Hopže, nedrisnime. Hej, kmotre! Trnka! Kmotre! Kmotre! Ha! Kmotre, sused, to ste kúpili tú jalovicu? Nie. Nie? A kdeže si ju vybriadli? No ešte povedzte, že som vám ju ukradol. Poďte, kmotre, tu do krčmy, pozhovárame sa. Ale vy sa hneváte. Pre také pletky pro kohúta, ktože by sa hneval. Nedbám, poďme. Jalovičku a bude nás čakať kmotre. No, ako vidie. Hýbajme. Hýbajme. No ale vy... Nie, hýbajte. Na prvý nejdem. Nie, tak idem ja. No hej. Ako dobre, že sme dobre. No, Heru? Kmotre, predajte mi tú jalovicu. No a prečo nie? Radšej vám ako inému. A či naozaj? A čo za ňu pýtate? No, taký jedno. No, ja by aj za polovicu, keby žena nie. No povedzte, kmotre, nie je milená. No tak neodkladajme, hýbajme na to. Za čo teda? No tak ty tak,
A bude. Ale hebajte, že kmotre, 28. No, prvý. Ja nemôžem. No, dá 34, no a... Kmotre, 30 dám, ale... Tu ho máš, aha. O, môj dušu. Ale sa ty poberáš domov, ty popic pitý. No, ty si myslíš, že ti nepoznám tú čiernu gebulu? Len sa neskrývaj. Kde som ti kázala byť? Evka! No? No čo? Ale už... No? Tuto sused zaplatil Mernovo. Mernovo, na, vypís. Ale... Och! Ešte s krtom! Kmotre. 28. Bude 33. Ne. Dobre, 33. 33. No. Tu sú peniaze. No, to by sme mali 1 a 2, 3 a potom 5 a toto je 7 a to je 10, tak to by bola jedna kôpka. A teraz 3, 5, 7, 9, 10 a to je druhá kôpka. Ale zhrieva, kmotre. Ako by nie. Kmotre. A kde je Janovica? Ja sa vás to chcem opýtať. Už ale veď ste ju sem o tú okenicu priviazali. Či neviete, kam sa podiela? Čaj, kmotríčku. Keby som ja mal povraza a vy rohy, ja ukázal by som vám, Už ale akože ste to uviazali? ako som, No ako ste? ako som, Ako ste? ako som ju priviazal. Mňa? Čo by ste mali viazať mňa? Ale mohli ste si hovedo radšej uviazať. Neveď som ju uviazal. Uviazal. Kmote. Tu nám kto si ukradol. Ukradol. Kmotre, to nepovedajte, lebo ja sa zblázním od strachu. Čo by na to moja Eva? Kmotre. Poďme ju hľadať. Aj to sa povie hľadať, ale kde? Ale nepôjdeme domov bez nej. Hej, pán Mešťan! Počkajte! Pán Mešťan! Počkajte! Pán Mešťan! Švágre, a či ste nevideli rysavé jalovičky? Nevideli ste? Celkom červené. Hej, Dolu chrbtom má bielý pás taký. a na čele lampáš. A viac ako pol huby má tiež bielej. Ma videl. Práve takú, ničo by jej z oka bola vypadla. A kde ste ju videli? Vravte. No, Predpoludním na trhu. Videl som mu tam stáť. Pekne pomaličky stáť. predpoludním. Ale ona sa nám stratila teraz, pred večerom. Teraz. Hej. A odtiaľ. Kým sme sa zjednali, A? vošli sme do krčmy a daromná hodina. A ja som už i vyplatil za ňu. 33 zlatých. I oldomáš ste vypili. Vypili. A? Vypili, až vypili. Vypili. No tak si ju teraz hľadajte. Hej, čo? 4 pucovci ju na kolíko hniesli. Ty si veru pucovec. Tak, hýbajme. Pucovec, hovnozec. A ani komu nepovedz. Kmotre, spýtajme sa toho. Ten možno nebude taký sprostý ako ten mešťan, ten pucovec. Švágre, nevideli ste tu niekde rysavej jalovičky? Hej, nevideli? Akú jalovicu? No, Ja neviem, akú jalovicu. Bola červená ako plameň. hej. A dolu chrbtom bielý pás. A na hlave lampáš. Kým sme sa jednali, kam si sa podiela? Ja viem, kde je vaša jalovica. Viete, švagorko, povedzte a dáme vám náležno. Dáme? No, Vaša jalovica alebo beží, Hej,
alebo ide, ak nestojí. Poďme odtiaľto, veď toto sú pohani. Zmejajú sa z nešťastia iných ľudí. Najprv človeka okradnú a potom vysmejú. To je kresťanský? Hej, čujete? Len jej rohy hľadajte. Keď tie nájdete, už ako keby ste ju mali. Kmotre, my jej už nenájdeme. Veru nenájdeme. Bože, čo mi povie Eva? Och, čo som šiel na jarmok sám, čo som ju nepojal. No tá ma to čistá zabije. A moja, Eva, tá mi čože povie. Horky vaša, čože vaša, ale moja. Oj, vy neviete, aký tá má dlhý jazyk, ako lemeš. Ešte možno, že aj dlhší. I moja má. Eva má dlhočizný na moju hriešnú dušu. Ani deň na Jána. Mohli by ste sa s ním 3 razy opásať, až opásať. Nože vaša Eva má taký. To by sa bol nazdal. Ale moje je podrezaný, až podrezaný. A mojej? Naostrený. Viem, že si ho brúsi od samého rána. Kmotre, poďme k Richtárovi. Ne? Oznámime mu, čo sa nám stalo. Keď je Richtárom, musí vedieť, čo sa v meste robí. Poďme. Veru musí. Hej, Veď akože by to bolo. Či ozaj? či ozaj. Poďme ozaj. Poďme ozaj. Čože by ste radi? Vari ste sa nepoškriepili. Nie, my sme sa nezvadili, lebo sme duchovní kmotrovia, ale jalovica sa nám stratila. Hľadáme ju. Či by ste reku nevedeli, kde je? Ja veru neviem, kde je vaša jalovica. Vy neviete, čo sa v meste robí. Hej, a či vy neviete? Mne veru zlodej neprišiel oznámiť, že vám chce jalovicu ukradnúť. Komuže z vás patrila? Tuto kmotrovi Trnkovi. Ja, moja nie, ale vaša. Akože moja? To bola vaša. Ja už mám peniaze za ňu, teda nie je moja. Teda mi dajte jalovicu, keď máte peniaze. Ja jalovicu nemám, teda vám ju dať nemôžem. Vráťte mi teda peniaze. Vráťte vy mne jalovičku, tak pekne, z rúčky do rúčky. Kmotre, povážte, či môžeme dať, čo sme neprijali? A akože neprijali, keď ste mi peniaze vyplatili? No neprijal som nič, len som zaplatil. Jaj, to ste veru mačku vo vreci kúpili. Lebo kým ste sa zjednali, zlodej vzal. Kmotre, viete, kto som, čo som? Povážte, že Eva miesto kravy mňa priviaže k žľabu a tieskom dobije. Vráťte mi moje peniaze. Kmotre, a vy si myslíte, že by ma moja žena založila za sklo, keby som sa jej vrátil bez peňazí a bez jalovičky? Rozdielme sa teda na poli. Dobre, a pristanem, ale dajte vy mne najprv polovicu z jalovičky. Ale jalovica nie je moja. Ba je vaša. Ba vaša? Ba vaša. Ba nie je jeho. Tá jeho veru nezovie pánom. Tá je zlodejová. Pravda, že nie je moja. Preto si pýtam nazad peniaze. Ja peňazí nedám, lebo tie sú moje. Ani jalovicu, ani peňazí, ani nič. I bijú človeka, i plakať mu nedajú. Eva, čo som ja urobil? Na čo som ja samotný šiel na jarmok? Na čo som kupoval jalovicu od takého mrcha človeka? Na čo som sa sprial s takým bitkárom? Oj, Eva, moja radosť, čože to bude so mnou? Vidíte.
Máte sa najprv starať o statok. A len potom o hrdlo. Jalovica má nohy, tá ľahko utečie. Ale sklenica neutečie. Pán Richter, vy len tomuto držíte stranu a nie mne. Ja mám mlcha ženu. Ak sa bez peniazy vrátim... Ale ja ju len sem k vám pošlem. No, kmotre, pánu Richtárovi poctivosti i mne poctivosť. No, na čo ste ma zajali do krčmy? Keby nie vy, mohol som byť dávno doma. A idem. Ja tu už nemám čo robiť. No, akože? Dobrú noc, pán Richtár. Nie, halt. Hej! Kmotre! Kmotre, zahartujte! Kmotre! Sme susedia! Duchovní kmotrovia! Zasa máme pohnevať! Kto to kedy videl hnevať sa? Videl. Vy začínate hádku. Dajte mi svety, pokoj a budeme zas vraj dobrí. Kmotre, vráťte mi mojich 30, čo som krvopotne vyrobil. Viete, že mne kozy neorú? A mne azda capy bránia. Vy sa nazdávate, že mne pečené holuby letia rovno do úst. Čo vypytujete toľko akési peniaze? A choďte si radšej od zlodeja vymáhať jalovičku. Lakomec! Nejdem ďalej s tebou, čo sa tu na mieste prepadne. Viete, moja žena ukáže. Až ukáže. A moja ti vari odpustí. Ty. A ty. A ty. Imek. Jak motor a potom ducha. Después está ubique. Okolo nás. Ty si kmotor? Hej, zlodej, psovi budeš kmotrom a nie mne. Čo? Mrcha človek, o peniaze ma chcel pripraviť. Ozaj, koľko som mu vyplatil? 30? 1, 2, 33. Oldo máš s ním 3 rímske a so Šmárkom 2. To je 35. Tak. Oj, Eva, ale ma čakáš. Eva, ale ma čakáš. Hej, vediem ti peknú jalovičku. Ale tá ti bude tvrdo totiť. Oj. Som išiel. Lavička, netancuj. Pekne stoj, aspoň kým ja prejdem. Ale tamto, čo príde za mnou, zhoď tá do vody. Nič ho nepolutuj. Dobre? No, vidíš. Tak. No. Chvála Bohu, už som tu. A odtiaľ tu pôjdeme pekne voľne z nohy na nohu.
Eva, už som tam. Nikdy ma už neuvidíš. Škoda peňazí a nového kožuška, čo mám na sebe. Joj. Kto si? Ak si dobre, povedz. Ak si zle, nepochodíš dobre. Na! Tu máš! Hej! Nebudeš ti viacej mátať! Ako chytro sa premenila v psa. Neobrč. No, už som tu. Už som na podstienku. Pozrieme, čo tam moja Eva robí. Ale to nie je moja Eva. Nech som kupodie. Bože, styky by vzali Evu a miesto nej mi túto špatu dali. Veď táto je čertu potupná a moja je pekná. Mne sa všetko pozdáva, že to je trnková žena. Ja zvážu. Neškret. Je to môj dom? Ja sa mu ako si nepriznávam. Ale zavolám do izby, povedia mi, čí sú. Hej, počujte, máte muža doma? Hej! Povedám, že to nie je môj dom. Tu majú muža doma. No, a ja, čí som? Ak bude, čí som? Čiže som? Ak mám čo gaňukať som. Ale nezaškodí, keď sa opýtam ešte raz. Ale naozaj vám je doma? Hej! A ktože ste? Ak chceš vedieť, veľa sa nevypytuj. Hej, Ja viem, kto som, ale ty si sa zasa pekne dobral, keď už ani nevieš, čí si. Už som ťa po hlase poznal, že si to ty, Evičko moja. Evička moja, no poď Hej, tu, môj... nutulák, Ja by som poď, veď ma ty i po metre poznáš, že som to ja, no poď len tu, poď. No, poď. Môžem ma pustiť jednu. Veď ty, človeče, petrolejom smrdíš. To je vždy lepšie, ako keby som hovnom smrčel. Evička moja.
Vidíš, Eva, ty na mňa kričíš a ja som ti ešte neublížil. I teraz som ti kúpil marcipán. Na, vezmi. To si ty zjed, smrdí fištrónom. A tebe nie ako si všetko smrdí. Tu petroleum, tu fištrónom. I srdce som ti kúpil so zrkadielkom. A brinza. Na zaliepance. No! Bueno, señor. Muchas gracias, especial. Ako mne byť tak na zemi príjemná, každodenný daj nám dnes a odpúznám na špiniaku my odpúšťame svojim špiníkom a neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Amen. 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 Keď slnko vzchodí, príď, Kriste môj. Ja čakám, príď pri mne stoj. Vďak, že si mi v noci bol na pomoci. Nuž ufam, hoci zvriežiť ja boj. Len zasvieť, drahý, i pod môj krov žiarivým jasom láskavých slov. Daj. Čo daj? Šiel si sám z jarmoku. Hej, sám ako palec. Povedz mi, človeče, čo si tam robil do polnoci? Ja som sa pobral ešte za vidna, ale... Nepleť, synku, to ti dosiaľ z hlavy nevyšumelo. On sa pobral za vidna. Dosť dobre sa už bolo zmrklo, keď som sa hýbal. Ale ma mátalo. Oj, verím, keď tak preberieš, potom už hlava sama o sebe máta. Ale uver mi, že ma bezhlava žena mátala pri vrbe.
prišla ku mne, hodila sa mi na kolena, ja som od strachu padol do butavej vrby a pobil som hrncej flašky. Potom som mu šúgaňou udrel a ona sa premenila v psa. Nemyslí si, že ja budem ešte raz kupovať brinzu a med? Náhody budeš jesť pečenú švábku, no nie z misky, ale z vahana. Ja nedbám. Mne môžeš dať, ak chceš, slanú vodu chlípať. Ale sebe musíš uvariť poriadného jedla. Ach Bože, oče nebeský, bolo mi to treba. Lebo ty nie si hoden, aby ti poriadna žena predložila misku. A kde sú peniažky? Ešte ani nepovedal, čo predal, čo kúpil. No čože vzdycháš? Čože ti je? Poďže sem na svetlo, ja už vidím, že si ty voľačo vyparatil. Za kapce som utržil 40 rímskych a z domu som vzal 125. A koľko si prepil? Kúpil som jalovicu. Jalovicu? A kdeže je tá jalovica, no? No kdeže je jalovica, povedz! Bože, čo vzdycháš? Čo sa stalo? No tak hovor! Zhynula. Zhynula. Kde? Na jarmoku v Mrhanove. To ti ju z ruky ukradli. Kým sme sa jednali, kto si ju z obločnice odviazal. Bože, moje mozore sú preč, on ide do krčmy a jalovicu nechal vonku. Naverím Boha, od koho si ju kúpil? Od Trnku. Od koho? Od Trnku. Od Trnku? Že sa nebojíš Boha na lačno takvo slovo vypustiť z úst? Veď, tak ma i potrestal Pán Boh. On ti ponúkol kúpu? Nie, ja som sa mu prihovoril. Veď vieš, že ja dlho nevydržím hnev. Mernú ostepili však. Koľko si vyplatil za jalovicu? 35. Bože môj, 35 zlatých, ani čo by dolu vodou pustil, ani čo by na smetisko vyhodil. Dal si mu teda 35? 35. Sem ostatné peniaze. Obleč sa, ber halenu, čiapku i palicu. A že sa mi doma neukážeš, kým nedovedieš jalovicu. A von. Dobre sa maj, žena moja. Už ma viac neuvidíš. O hlade a smede ma vyháňajú. Bez grajciara. Kmotre! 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 Jalovička je!
tu, podaj, ty sa chovala. Bože, oče nebeský! Chovala, no. Sadnite si u nás, nože si sadnite. Tak. Ale sme tu dávno neboli. Mal som ja veru zlú noc. Iba o jalovici sa mi plietlo. Ja, motor viem ešte horší. Aj, veru. A kdeže je? Kmotor. No, kmotor mali ráno zle, lebo dostal. Kto vie, kade teraz chodí, museli ísť jalovicu hľadať. Jaj, nož ale akože ste vy ju tak rýchlo našli, nože mi povedzte. Jaj. No. Ja som včera poslala z jarmoku svojho muža vopred s jalovicou, lebo som si mala ešte jedno druhé pokúpiť. Nož a ten zišiel sa tuto s kmotrom. Uviazali jalovicu o krčmovú obločnicu a vošli dnu. A ja idem popred krčmu a ako by 100 hromov do mňa udrelo, tak som sa rozhnevala, keď vidím, že tuto moja jalovica stojí. Vojdem dnu a nájdem muža s kmotrom. Nahnevalo ma to ešte väčšmi, lebo som sa nazdala, že pijú merno. Volám ich domov, ale ty ani pohnúť. Ach. Tak som odišla sama. No jalovice mi bolo ľúto, lebo sa celá triasla od zimy. Pojala som ju domov a uviazala do stajne. No, muž prišiel večer pod hejnom. Nevedel o svete nič. Až teraz ráno, keď mi začal čítať 30 zlatých. Jaj, nož akože? 35? Akých? Rovných 30? Čo už len ako, ale môj muž veru zaplatil 35 zlatých. No ale ja som prijal len 30. Preto si ma ty nechcel pustiť do krtov. Bál si sa, že zviem tvoj klam. Kde si podiel piatku? No povedz. Daj sem. A Mari si ju ty chovala. A sečku je rezala. A vodu nosila a... A čo? Na tu máš zlatku, dostal som 31 a viac ani... Aha, to je zlatka a on si ju chcel nechať. No súďte, len súďte. Sem 4 zlatky. No? Tak som dostal 32, to mi verte. Ajol, doma som musel zaplatiť a zvýšili mi len 2 šestáky. Aj ty daj sem. No, tu máš, rob s ním, čo chceš, ale... Viac nemala ani, Ľudia, zlatník, ľudia, boží zlatník. Ale mi ten pohodil. Verá sa verá a vyťahne naozaj zlatník. Tu máš ešte jeden a ostatný. Ale jak z tých peňazí, čo len márnik roztrobí, dám takú márnotratnicu, trúbou po dedine vodiť. A vy, kmotrami, verte, dostal som len 33 zlatky. A tieva, vyplatíš Žida Jakuba. Dáš mu 3 zlatky, lebo ja nechcem byť nikomu nič dlžen. Kdeže je to ten kmotor? Aha. Kmotra. Je to po kresťansky. Muža vyprášiť z domu na lačný žalúdok. A či neviete, že kmotor je ľútostivý? A ak si na čo vypadá, tiha? Kmotríčku môj ľúby, choďte za mojím, vyhľadajte ho a povedzte mu, že jalovica je už tu. Nech sa mi len vráti, že sa už nehnevám, že zas bude dobre. To urobím aj bez rozkazu. A aby sa moja žena presvedčila, že som za jalovicu dostal len 33 zlatky.
No tak ja idem. Nenariekaj, Evka. Oči si mi plače. Ak sa mi tam voľa kde zmárni, tak potom čo? No, aha, ako teraz plače a narieka. Ako by si sama nebola na príčine. Ľudia, páčte, takého muža si z domu vyhnať, ako takého cudzieho človeka. A Trnka i tak urobil. Hľadal krta celý deň, no nikde nič. Ba hľadal i na druhý, tretí, ale márne. Nasledujúci deň zašiel veľmi ďaleko. Vypytuje sa ľudí, či nevideli takého a takého chlapa, to ako človeka s dlhým nosom, krivou nohou a s čugaňou v ruke. Ukazoval im, aká je jeho chôdza, ako napaduje na jednu nohu a ľavou rukou zametá. Ľudia sa smiali, že takej potvory nikdy ešte nevideli a prosili Trnku, aby im ho doviedol, ak ho niekde nájde, že by sa naň sami radi podívali. Na takého človeka s dlhým nosom. Ja. No, akože by aj neplakala. Pozerajte, vianočné hody. Sviatky sú už tu a muža nič a nič. Aha, vyše týždňa ho už hľadajú a nemôžu ho nájsť. No, páčte len, páčte. Adam, radostný. Ten už niekde zamrzol. Tam ho sneh zavial, ináč veru nie. Iba v jar, keď skopnie, tam nájdu miesto krta. Ľaľa, zamrznutú krkošku. Ej, škoda krta, preškoda. Kožuch, vera, že kožuch. Či ťa bude kedy môj krt a kedy nosiť? Čo som ťa vyhnala? Adam môj úprimný. Kdeže si neborák? Či si mi voľa kde zamrzol? Eva, žena moja, čo ti je? Hej, už som tu. Môj radostný. No, kmotra. Vidíte, že som ho našiel. Nevravel som. A kdeže si mi bol? Nevravel som, že vám ho dovediem. Ja. A kdeže si mi to bol? Uj, kmotríčka, to vám bolo až na kraji sveta. Až v Samušičkej tramtári. Tam v hore je veľká píla. Už tam bol do roboty vstúpil. Uj, kmotríčka, tam vám doskami obíjajú kraj tramtáci, aby sa zem neušustla. Ale čože to tárate, kmotre? Kmotre! A či to tak robia? Že neutiec, dom tak nechať, ani u vlastného kmotra sa neohlásiť, a? Žena, mlč! Lebo uvidíš, že ja ti takto utečiem, keď budeš čo len raz do mňa doskakovať. A na píle, kde bol kmotor, veru, dobre platia. Všakže kmotor. Ale kmotra moja, veď, že si u nás sadnite na chvíľu. Ale kmotorko, povedzte mi, koľko ste vydali za tú jalovicu? 33. Ne. Eva, žena moja, poď sem. Tu sú peniaze, čo som vtedy zatajil. Tu sú 2 zlatky. V chvíle som ich vyrobil. Od týchto čias nikdy ma nik piť neuvidí. Vy budete svedkovia. Veď, ale kmotre.
No, ale náhody takej zohriatej. Nikdy, čo by bola ako med. No, cez Vianoce, krátke noce, neškriekajú prepelice, ani Sláviček nespieva, len sa každý pri peci ohrieva. Aby bolo... Vynšujeme vám tieto hody, aby ste nepili vody, len pálenku, vínko, sladko, aby vám bolo Hladko. Hladko. Pán Boh vám daj dobrý večer. Pán Boh daj. Pán Boh daj aj vám. Pán Boh uslíš. Juj, večera. Od tých čias zostal Adam Krt váženým občanom v Adamovciach, plniac verne sľub po návrate svojom urobený. Nedotkne sa viacej nejakého nápoja okrem vody. A to je pravda. Kto neverí, nech ide do Adamoviec a navštívi ho. Pravda, je to priďaleko. Kým by ste ta prišli, mnoho krpcov by ste podrali. Preto žite tak, ako náš drahý Adam Krt. A sami na sebe skúsite, že to je svätá pravda.